Tak ahojte rybári, nachádzame sa na mieste číslo 16, je to takisto druhý poloostrov. Toto miesto je proste celoročne obsadené, je to asi topka stopiek, nachytá sa tu každoročne najväčší počet rýb, najväčšie ryby, chytá sa kľudová zóna, takisto je vlastne už len na druhej strane jedno mólo, to je miesto číslo 20, o tom si povieme potom, ale tuto z nejakého dôvodu sa tá ryba celoročne drží, či je január, alebo proste je zima, mráz, stačí, že vyjde slniečko a hneď tu je tá ryba natiahnutá a neustále počas celého roka tu prijíma potravu, takže sa tu dá najlepšie odchytávať. Tak veríme tomu, že to tak aj ostane a budete mať z tohto miesta také úspechy, ako mali doteraz všetci rybári.